Keď máte to prostredie také neformálnejšie, aj vy sa správate ako šéf oveľa neformálnejšie a už tí ľudia cítia takú uvoľnenejšiu atmosféru a najlepší je šťastný zamestnanec, lebo ten prináša nové inovácie a nové nápady a to neformálne prostredie ho práve podporuje v tých nových nápadoch a v tých inováciách a takého zamestnanca všetci potrebujeme. Začína to byť obrovským trendom aj na Slovensku. Vnímame to aj v rámci profesie. Za rok sa sťahujeme a už teraz rozmýšľame, akým spôsobom prispôsobiť tie nové priestory, aby boli inovatívne, menej formálne a aby tam bolo viac priestoru takého flexibilnejšieho na oddych a na premýšľanie a aby to neboli ľudia takí zošnurovaní. Uvedomujeme si, že brand spoločnosti je najdôležitejším faktorom na to, koľko ľudí zareaguje na pracovnú ponuku. Takže brand spoločnosti, aj tá formálna, neformálna kancelária alebo nie kancelária je veľmi dôležitá na to, že ako firmy získavajú nových zamestnancov.